Ahoj, v tomto videu si pozrieme 8 najčastejších mýtov o psoch, tak poďme na to. Prvý mýtus mňa učili v škole. Pes vidí len čierno-bielo. Tento mýtus je medzi ľuďmi veľmi rozšírený. Mnohí si myslia, že pes vidí svet ako starý čierno-biely film. Pravda je však niekde úplne inde. Psi nevidia ako my, to je fakt, ale to neznamená, že vidia len odtiene šedej. Majú tzv. Dichromatické videnie, to znamená, že rozlišujú hlavne modré a žlté odtiene. Naopak červenú a zelenú nevidia takmer vôbec, takže červená loptička sa na tráve môže pre nich úplne stratiť. Tento mýtus vznikol, pretože prvé výskumy neboli presné a ľudia si ho ľahko zapamätali. Ale dnes vieme, že psí pohľad na svet je trochu iný, ale rozhodne farebný. Druhý mýtus. Fena by mala mať aspoň raz za život šteniatka, inak jej niečo chýba alebo nebude zdravá. Tento mýtus vychádza zo zľudovenej predstavy, že psi majú materský inštinkt a že Fena bude šťastnejšia alebo psychicky zdravšia, ak aspoň raz porodí. V skutočnosti psi nepremýšľajú ako ľudia, nemajú túžby po materstve ako my. Veterinárne štúdie ukazujú, že Feny, ktoré nikdy nemali šteniatka, netrpia žiadnou psychickou alebo fyzickou újmou. Naopak, neplánované krytie či pôrod môže priniesť komplikácie, zdravotné rizika a zvyšovať počet nechcených psov. Ak nemáš jasný plán chovu, je rozumnejšie Fenu sterilizovať. Tretí mýtus. 1 ľudský rok rovná sa 7 psích rokov. Tento mýtus pozná každý. Máme ho radi, lebo je jednoduchý, ale nie je presný. Psí vek závisí od veľkosti a plemena. Malé psy žijú dlhšie a veľké stárnú rýchlejšie. Napríklad ročné šteniatko má zhruba 15 psích rokov. Ale potom tempo starnutia klesá. Medzi 2. až 5. rokom je to cca 4 až 5 rokov za každý ľudský. Na internete existujú presnejšie kalkulačky psieho veku, ktoré berú do úvahy hmotnosť a plemeno. Štvrtý mýtus tiež súvisí s vekom. Starého psa novým trikom nenaučíš. Toto počul asi každý z nás, ale je to naozaj pravda? Tento výrok je častý medzi ľuďmi, ktorí vzdali tréning so starším psom. Ale pravda je, že psi sa učia celý život, rovnako ako aj my ľudia. Starší pes môže byť dokonca v niečom učenlivejší než štenia. Má viac trpezlivosti, lepšiu koncentráciu a vie sa lepšie naladiť na človeka. Samozrejme, treba brať ohľad na fyzické limity a možno používať pomalší a jemnejší prístup. Ale učenie nových trikov je nielen možné, ale je to aj skvelé na udržávanie mentálneho zdravia staršieho psa. Piatý mýtus. Musíš byť alfa, inak ťa pes nebude rešpektovať. Koncept alfa samca pochádza z výskumu vlkov v zajatí. Problém je, že vlci sa v prírode správajú úplne inak. Žijú v rodinných skupinách, nie vo svorke plnej boja o moc. A pes, ten je domestikovaný už tisíce rokov. Nehľadá vodcu silou, ale spoľahlivého partnera. Tvrdá dominancia, tresty a fyzické donúcovanie vedú často len k strachu a poruchám správania. Moderný tréning funguje na odmeňovaní, pochvale, spolupráci. Rešpekt nie je o sile, ale o dôvere. Pes, ktorý vrtí chvostom, je vždy priateľský. Veľa ľudí si myslí, že vrtiť chvostom znamená automaticky radosť. Pravda je oveľa zložitejšia. Pes môže vrtieť chvostom, aj keď je nervózny, neistý alebo dokonca agresívny. Záleží na tom, ako a kde vrtí. Vysoký a tuhý chvost so zreteľným pohybom do strán môže znamenať napätie alebo výzvu. Naopak, keď nízko vrtí chvostom s celým telom,
často signalizuje radosť. Dôležitý je aj kontext a postoj tela a uší. Vždy sledujú celkovú reč tela psa. Keď pes slintá, má besnotu. Slintanie rovná sa besnota? To môže znieť dramaticky, ale nie je to také jednoduché. Áno, besnota spôsobuje zvýšené slintanie. Ale to je len jeden z mnohých príznakov, ako sú zmeny správania, agresivita alebo paralýza. V skutočnosti väčšina psov slintá z úplne bežných dôvodov. Napríklad, keď vidia jedlo, sú nadšení, majú zubný kameň alebo niečo ochutnali. Niektoré plemená, ako sú napríklad buldogy alebo bernardíny, slintajú úplne prirodzene. Tento mýtus vznikol zo strachu a neznalosti, ale môže viesť k zbytočnému panikáreniu. A ako posledný mýtus si môžeme dať asi jeden z najčastejších, ktorý počul úplne každý z nás. Pes, ktorý šteka, nehryzie. Toto porekadlo síce znie múdro, ale nie je pravdivé. Mnoho psov, ktorí štekajú, tým varujú alebo sa snažia niečo vyjadriť. Strach, úzkosť, obranu teritória. Alebo ak máš rovnakých magorov, jak ja, tak sa tešia, ale to znie skôr, kebyže ich sťahujú z kože. Ale rovnako platí, že pes, ktorý šteka, môže v následujúcej sekunde aj zaútočiť. Najmä ak sa cíti zahnaný do kúta. A naopak, pes, ktorý je ticho, môže zaútočiť bez varovania. Nikdy nesúď psa, len podľa zvuku. Toto by na mňa už volali psociálku, za to, že ich týram. Dôležité je chápať signály reči tela, kontext situácie a dbať na bezpečný odstup, ak si nie si istý. Vedel si o týchto mýtoch alebo ťa nejaký z nich prekvapil? To mi môžeš napísať do komentára. Ak sa ti video páčilo, budem rada za like, odber alebo zdieľanie a vidíme sa niekedy v najbližšom videu. Ahoj!